Na kúpeľnom ostrove v Piešťanoch sa začiatkom leta konala vernisáž 6. ročníka výstavy Travel and Emotions. Fotografie z celého sveta predstavili verejnosti za prítomnosti prezidenta svetového fidžetu, organizácie, ktorá združuje novinárov píšucich o cestovnom ruchu. Toto je veľmi dobrý nápad, ako zapojiť našich členov do spolupráce. Členov z rôznych národných organizácií fidžetu a spoločne šíriť krásu tohto sveta. Pretože všetky fotografie, ktoré sú tu, sú dôkazom, že náš svet je naozaj prekrásny. Súťažilo celkovo 60 fotografií od autorov z Chorvátska, Indie, Maďarska, Rakúska, Rumunska, Slovenska, Slovinska a zo Spojeného kráľovstva Veľkej Británie a Severného Írska. Ocenenie pre autora víťaznej fotografie prevzala v zastúpení jej excelencia veľvyslankyňa Indickej republiky na Slovensku. Bolo pre nás potešením spolupracovať na tejto výstave. Keď nás Fidžet oslovil, poslali sme potrebné informácie mnohým fotografom doma. Niektorí z nich skutočne poslali fotografie a mňa veľmi teší, že jedna z prác získala najvyššie ocenenie. Je to veľmi povzbudzujúce. Som veľká cestovateľka, naozaj rada cestujem a vidím nové miesta. A naviac som diplomat a je to súčasť mojej práce cestovať po svete. Stráviť v inej krajine 3 roky a spoznať ju. A veľmi ma teší, že práve teraz som na Slovensku, v tejto krásnej krajine a veľmi si to užívam. A tiež je veľmi dôležité fotografovať, pretože to sú spomienky. A ja rada fotím prírodu a tiež ľudí občas. Snažím sa rešpektovať ich súkromie, takže fotím aj ľudí, ak mi na to dajú súhlas. Myslím si, že Slováci majú Indiu radi, ale veľa o nej nevedia. A viete, to je v podstate moja práca, pomocou takýchto výstav a ďalších podujatí priniesť Slovákom kus Indie. Takže by som vás veľmi rada pozvala všetkých do Indie. Je to najväčšia demokracia na svete, 1,4 miliardy obyvateľov a máme prakticky všetko. Hory, pláže, kúpele, k tomu nádherné chrámy, architektúru. Navštívte Indiu a užite si pohostinnosť, skvelú kuchyňu, nádherné látky, umelecké predmety a všetko veľmi regionálne. Takže srdečne vás pozývam do Indie.